No takže toto je zhrnutie 8. dňa Barborskej cesty, respektíve pre nás to bol 5. A ako vidíte, nahrávam toto videjko sám, lebo v deň, keď sme ho mali nahrať, tak vlastne buď sa na to nejako zabudlo, alebo proste sme boli už takí, že konečne sme to dali, takže sme na to veľmi nemysleli. No, prešlo vlastne 11 dní od vtedy, takže už som si musel aj spraviť pár poznámok, aby som povedal všetko zhruba. A okrem toho aj Aďa mi poslala nejaké svoje dojmy, takže dúfam, že to sem všetko zahrniem, takže môžeme vlastne začať. Takže ráno sme stali v krásnom ubytku na Banskom Studenci a povedali sme si deň predtým, že raňajky kúpime ráno, takže sme hneď vlastne vyrazili do miestnej jednoty, že ako inak, jednota musí byť. No a prišli sme tam, ešte nebolo otvorené, takže aj nejakí miestni ľudkovia tam už postávali. No tak nakúpili sme, vrátili sme sa na ubytko a zjedli sme to a potom sme sa teda vybrali, že už ideme teda. No a Barborská cesta pokračuje popri tom Kopášskom jazere. A vlastne išli sme po takom chodníku z drevených latiek. V Portugalsku myslím, že majú také popri pláži a takéto. To bolo pekné celkom. No ale bola, kde sme zle odbočili. Tak aby sme sa dostali na cestičku, tak sme napokon museli ísť niekomu cez pozemok chaty. Bolo zaujímavé, že vlastne tam sú dve bráničky, hej, jedna pri ceste a druhá smerom k jazeru. A tá druhá, tá bola vyvalená dovon. Takže neviem, či to bolo proste nejaké zviera alebo čo. No ale taďal sme sa dostali dovnútra. No a druhú bráničku sme si normálne otvorili, lebo nebol tam zámok, iba normálna taká tá západka. No a potom prišlo vlastne to, čo sme čakali, to 5-kilometrové prvé stúpanie. Vlastne boli iba dve počas toho dňa. Takže toto bolo prvé a našli sme aj nejaké pekné výhľady po ceste. No a napokon sme došli na takú ako keby lúku, na ktorej ale rásli také roztratené stromy. Tak tam sme si oddychli trošku. No a potom prišlo veľké klesanie. Celý čas sme išli po lese a napokon, keď sme vyšli z lesa, tak sa nám otvoril krásny výhľad vlastne na celú, ako to ja nazývam pracovne, že Ostrohúdská planina. No a po chvíli prišiel začiatok asfaltky, ktorú Aďa nemá rada a ja s tým nemám nejaký problém. No a každopádne som to potom pozeral, išli sme 8,5 kilometra celkovo po asfalte. Začalo to teda za tým lesom a prišli sme postupne do Dubového a reku, tam si niečo kúpime, že obchod tam je. Prídeme a obchod zrušený. No tak dobre, tak ideme, ďalšia dedinka nebola ďaleko, Bacúrov, tak sme išli a bola tam najprv vlastne taká, ako keby taký válov a do toho tiekla voda, takže tam sa dalo pekne osviežiť, tak sme sa osviežili. No a potom sme zbadali, že ďalšie potraviny, prídeme bližšie a cedula, že zrušené práve od júla tohto roku. Takže nič, hej, ale tak vodu sme ešte mali a poživeň sa
vlastne už celkom dobre míňala. No ale tak pokračovali sme na tú Ostrú Lúku a tam sme vedeli, že teda potraviny by tam mali byť od 2:00 otvorené. Tak sme si povedali, že skúsime stihnúť pečiatku na Mestskom úrade na Ostrej Lúke a Mestský úrad mal byť do 1:00. No a prišli sme na Ostrú Lúku a tam vlastne hneď na začiatku je ten kaštiel Ostrolúcky, krásne zrenovovaný a s otvoreným parčíkom, tiež nádherný. A aj pamätná izba bola otvorená a aj býva vlastne otvorená počas turistickej sezóny. Takže to je fajn. A vlastne hneď vedľa toho kaštieľa tam vybudovali komunitné centrum. A to vlastne slúži ako aj na ubytovanie ľudí, čo idú Barbovskú cestu. No a my sme to nevyužili, lebo je to vlastne nejakých 11 km od Zvolena, takže to už je príliš blízko. To by boli nejaké 3 hodinky, možno 3,5. No ale pekne je to prerobené a dá sa tam aj normálne osprchovať všetko. Človek je pod strechou, hej, v normálnych miestnostiach, tak sa zdá. Boli sme vnútri, ale nemali sme veľmi čas si to pozrieť. Lebo boli tam nejakí 2 miestni pracovníci, ktorí potom povedali, že aj oni vlastne stavali, respektíve rekonštruovali tú budovu. A teraz tam práve pracovali na niečom ďalšom, tam v blízkosti. No a tak prišli sme teda na ten mestský úrad, obecný úrad na Ostrú Lúku a bolo 13:30 a ešte bol otvorený. Ešte tam bol nejaký pánko, neviem, či to bol starosta, nevieme. Takže dostali sme pečiatku, respektíve sami sme si dali opäť. Ale chlapík nás nepotešil, lebo povedal, že miestne potraviny sú zavreté, lebo že majú dovolenku. Hej? Takže Dubové zavreté, zrušené, Bacúrov zavretý, zrušené, Ostrá Lúka zavreté, dovolenka. Jediné, čo sme mohli, tak chlapík nám vlastne pomohol tým, že sme si mohli vodu nabrať, takže to sme si ešte doplnili. No ale čo sa týka jedla, tak od rána sme vlastne nemali nič, ani sme si tam nemohli nakúpiť a mali sme vlastne ešte Aďa vylovila nejaké zostávajúce 2 tyčinky, myslím, takže jednu si dala ona, jednu ja, aspoň tak si niečo si pamätám. A okrem toho som zjedol ešte som mal odložené, že kukuričný chleba, aby som si akože dal s tým, čo si kúpim v obchode, tak som si ho dal na sucho, iba s vodou. No, tak to bolo požívenie na celý deň. Hej. No a ako sme tam sedeli, tak sedeli sme vonku na lavičke pred tým obecným úradom a riadne hýcovalo slnko a ja som si nedal šiltovku, to som troška pokašľal, lebo potom nebolo mi najlepšie, myslím, že nejaký slabší úpal alebo čo, lebo vodu som inak akože pil, no. Každopádne, keď sme znova vyrazili, tak mi nebolo najlepšie proste. No ale išiel som, hej. No a za Ostrou Lúkou sa cestička rozdvojila a s tým, že doprava išla Barbovská cesta pre cyklistov a my sme išli doľava lesom, vlastne takým chodníkom pomedzi aj húštiny, hej, kriaky, a blato, lebo tam sa samozrejme vlhko zdrží, viacej v lese. Na niektorých miestach, kde boli také veľké, kde bolo blato, tak nejakí rozumní ľudia tam položili aj drevo do toho blata, takže dalo sa prejsť. Takže to bolo super. Bolo to dlhé klesanie a aj sme mali dosť. A najmä ja som mal dosť, asi kvôli tomu slabšiemu úpalu. No a došli sme až k hronu dole, na koniec klesania a tam bola taká pekná vyrezávaná lavička, kde konečne som si mohol dať dole ruksak, hej, a rozviazať topánky. A tam vlastne aj začína
no neviem, začína, ale vlastne hej, začína chodník na Peťušu, na ten hrad, tiež niekdajší hrad, archeologické miesto. A som sa pokúšal presne po tomto chodníku pred 9 rokmi výjsť aj s bicyklom. Nie na bicykli, lebo to sa nedá výjsť na bicykli po tom chodníku, tak s bicyklom. Strašné niečo. A potom som zistil, že sa dá prísť aj druhou stranou, samozrejme. Po normálnej lesnej ceste. No. Tak sme pokračovali popri Hrone. Nebolo to ďaleko a prišli sme k červenému medokýšu. Akurát, že vodu sme si nenabrali, lebo ešte stále nie je hygienicky v poriadku, že z tých chatiek tam akože preráža. Takže neprešiel testami a vraj to majú robiť, no tak bolo by dobre, keby to aj spravili. No. Tak našťastie hneď vedľa postavili tú kolibu u rytiera. Akurát, že my sme prišli v piatok a varia iba sobotu a nedeľu. Takže jedla sme sa nedočkali ani tam, tak sme si dali aspoň po kofole. Ale dostali sme tam aj pečiatku. Našu zatiaľ poslednú. Som počítal, tak nám myslím, že chýba 6. No a tu som tiež vlastne pri tej kolibe prvýkrát v živote som hladkal somára. Normálne originál somárik. Za plotom tam bol. Takže pekný bol, zlatý. Ani nehryzol, hej, priateľský, takže fajn. No a potom vlastne sme sa rozdelili s Aďou, lebo Adi sa už nechcelo ísť na pustý hrad, mala dosť. Ale ja som si povedal, že keď už, tak už, hej. Aj napriek tomu, že teda furt som cítil aj to koleno, čo som spomínal aj v minulom videu. A aj tie moje chodidlá sa viac menej, no dali sa nejakým spôsobom dokopy, ale cítil som znova každý krok. Ale povedal som si, že proste nech je to poriadne, hej, tá barborská. A vlastne teraz vždycky, keď už vyjdem na ten pustiak, niekedy inokedy, tak si poviem, že som sem vyšiel, aj keď som mal už v nohách 20 km predchádzajúcich. Tak bude to trošku iný zážitok, troška iná spomienka. Takže aj kvôli tomu som tam proste vyšiel. No a potom vlastne cestička pokračuje popri zimnom štadióne a bývalom mesokombináte, ktorý sa pomaličky už premieňa na obytnú zónu. Tam sa vo veľkom búra. No a pri pekárni som mal dohodu s Aďou, že jej zavolám, že už som pri pekárni, že aby gurmáne, tak sa volá to reštauračné zariadenie, že aby už objednala pre mňa jedlo, lebo že tam akože to trvá toľko, že keď tam prídem, tak akurát mi to prinesú. No tak prišiel som tam a už tam čakala Aďa aj s kamoškou a aj kolegyňou Paťou. No a tam sme vlastne uzavreli tú našu púť. A domov som sa potom odviezol taxíkom, už tých 2,5 kilometra ďalších. Už som nemal proste energiu. Aj keď som sa najedol. A fajne som sa najedol. No a hovoril som Adi, že by sme mohli aj nejaké celkové zhrnutie dať. Aj keď ešte to nemáme celé za sebou. No, tak predbežne môžeme povedať teda za Aďu, hej. Aďa mi napísala, že čo by som mal spomenúť, že až na prvý deň to bolo v pohode a že bol nezvyk chodiť s ťažkým batohom a také dlhé túry. A stúpania boli tiež v pohode až na niektoré výnimky, ktoré sme spomínali. A zdravotne bola OK.
na rozdiel od spoluputníka. Teplota bola ideálna a nepršalo až teda trošku v tej Bystrici, ale to v podstate to sme išli po stromy, čiže to bolo v pohode a už sme boli aj na konci tej našej cestičky, teda púte. No a značenie bolo parádne, to súhlasím, absolútne. A pečiatky bolo tiež super, že každá je inakšia. Lebo tak samozrejme, že to by sa dalo potom ošetiť, hej. To sme už spomínali. No ale ja dodávam, že by mohli byť tie miesta, kde sa dajú zohnať pečiatky, že by mohlo byť viac. Respektíve mali by byť redundantne. Že vlastne, že keď by nejaké zariadenie bolo zavreté, tak namiesto neho by malo byť nejaké iné, hej, prístupné, lebo ako sa nám stalo v tom hrozeku, že zavretá reštika, tak nemáme pečiatku a musíme sa tam proste vrátiť. Či už na aute, na bicykli, hej, vlakom, ja už neviem. Každopádne musíme tam prísť znova. No a teda, čo sa mňa týka, tak vyskúšal som si, čo to je ísť viacej dní za sebou, túru, to som ešte neskúšal nikdy. Na bicykli už hej, ale tak túra, no, tie dĺžky boli pre mňa akože, to bolo dosť. A aj poučenie teda s tým batohom, že má sa trošku uvoľniť, že nemá to byť také stiahnuté, lebo potom to reže na tom krku. No aj topánky príliš nezaťahovať. No ale potom teda tie plusgiery, treba to poriešiť proste nejako možno aj dopredu, keď už človek cíti, že sa to tam deria. Tak. Palice, perfektná vec. Absolútne odporúčam všetkým. Za to aj pavúky majú tých 8 nôh, že sa im lepšie chodí. No. A vodný vak je tiež výborná vec. Človek nemusí dávať dole ten batoh z pliec neustále a má tú vodu furt po ruke. Akurát nevýhoda je, že človek nevie, koľko vody mu zostáva. To je dosť prúser. A neviem, ako to proste vyriešiť. Zatiaľ. No a ešte jedna vec, ktorá trošku nebola optimálna, že sme vlastne plánovali, že sa budeme viacej zastavovať na nejakých miestach, napríklad, že v Šťavnici, že zajdeme na nejakú horúcu čokoládu alebo čo. A napokon, lebo sme si mysleli, že 15 km, hej, že najkratšia trasa, teda etapa, že budeme mať čas, no a napokon aj tak sme nemali až tak času veľa, lebo keď sme chceli ešte teda v Studenci, že okúpať sa v tom tajchu, tak bolo treba ísť skôr, lebo ako náhle slnko začína zachádzať, tak už bola zima vtedy proste, ale asi to bolo aj o počasí, lebo niekedy sa dá samozrejme aj o 6. kúpať sa tak. No ale možno by to bolo lepšie rozdeliť na tých 9 dní, ako oni odporúčajú, proste oficiálne. No, tak to je zatiaľ teda všetko a uvidíme teda, čo prinesie zvyšok našej púte, ale ešte uvidíme, že kedy vlastne bude. Takže to je všetko. Zatiaľ. Hello.